Dobrý deň, milovaní televízni diváci. Naše video sa začína presne tu. Pozrite sa na prístrojovku, nápis Turbo S, najazdených 17 mil. Dúfam, že vám k tomu viac nemusím dodávať. Ako vidíte, kabrio, ale strechu teraz zatvoríme. Dám si pás, lebo bez pásu sa to predsa nedá. Necháme to v komforte. Drive. A ideme na to. Takže pre ľudí, ktorí nevedia, toto je nové Fungel Turbo S Porsche Cabrio. Nejakých základných pár údajov. 650 koní, 900 krúťak, oficiálne zrýchlenie z 0 na 100 za 2,7 sekundy. Neoficiálne tie auta, myslím, že som na YouTube najrýchlejší šprint videl 2,2. Za posledné 3 mesiace, čo tieto auta sa testujú všade po svete, tak to lámu všetky rekordy. Tým, že je to Porsche Turbo, samozrejme má 650 koní na papieri, ale reálne časy, aké robí v reálnom svete, to jazdí jak 800 koňové auto. Cena tohto auta tá je asi 230 tisíc, myslím. No a ja som chcel kecať, ale dám to teraz do Sport Plus. A pretože je pred nami prázdna cesta. Ešte jedna vec, toto je úplne prvýkrát, čo ja idem na tomto aute. Bolo pol plynu. Tí, čo sledujete tento kanál, viete, že v poslednom, povedzme, mesiaci, dvoch presadám z jedného 500, 600, 700, 800 koňového, no 800 koňová je tá Supra biela Erinová, ktorá ale 3 dní ide, potom zase nejde 3 týždňa, potom zase ide 3 dňa, zase nejde 3 týždňa, ale čo chcem tým povedať, že 800 koní na zadnej náprave padla pod volantom. Tu som dal teraz v tomto aute pol plynu a ženie sa to dopredu štýlom, jak tá Supra 800 koňová sa neženie. Trošku vyťahá kutíky do bokov. Ja som ešte nemal ani čas toto namontovať, takže držím telefón v jednej ruke. Toto auto je jediné o tom, aký je pocit v ňom z jazdy. Chcel som vám povedať ešte trošku aj o histórii turba, aby sme sa nejak dostali k tomuto modelu a si ho vysvetlili, ale v tomto momente nedokážem mysleť na nič iné, len na to, jak to auto bude jazdiť. Takže auto len pre ten pocit. Tým, že to je Turbo S model, aj tak stojí 230 tisíc. Má všetko, čo môžete od takého auta chcieť. Karbonové brzdy, 10 piestíkové vpredu. To je úplne peklo, ale ja som v Sporte Plus, zapomená to. Pozrite sa na mňa. Plný. Počkaj, len tie kľúče musím sprátať zo zadu. Lebo mi tu hrkotajú. Čo ti práši? Čo ti práši? Ja neviem, či ste to vy videli, ale teraz vám poviem jednu vec. Sme na semafore a to znamená, že sme v Športe Plus, že si dáme štart. Takže auto by ten štart malo urobiť niekedy 2,5 sekundy asi. Koľko srdce mi tlče. Sme na červenej. Takže stlačím brzdu, dám plný plyn. Launch. OK. Toto je najbrutálnejšie auto, v akom som kedy v živote išiel. A ja som šiel aj v nejakých Lambách, GT3, Ferrari, hocičom. Taycan. Toto je ono. Fuj! Neviem ani čo vám praviť. Tak jak som povedal, to má 650 koní na papieri, ale toto vôbec nezrychluje, jak 650 koňové, ja neviem, BMW M5. To zrychluje jak... Ty vole! Jednou rukou to tu držím, ty vole! Musíte si uvedomiť jednu vec. Turbo, tak jak zrýchluje, tak aj brzdí. Skúsme brzdy. Ty kakac, všetko, čo som tu mal, je popadané úplne. Ani neviem, čo som tam vlastne mal. Sme v Športe Plus, auto sa trošinku trasie a sme zase na semafore. To znamená, že si dáme ďalší štart! Ďalší štart! Takže,
prídete takto v kľude na semafor vo vašom Porsche Turbo S. Máte to tu, týmto nastavené športe plus, týmto prepínate komfort, sport a sport plus, koľko ruky sa mi trasú, ruky sa mi normálne trasú, celý sa trasiem. Stlačíte brzdu, dáte plný plyn, naskočí vám lounge. Auto vystrelí! Stop, ty koľko sme šli, ja neviem koľko sme šli. Asi 200 myslím, že sme šli. Neviem, koľko sekúnd to trvalo. Fuj. Ale myslím, že to auto zrýchluje z 0 na 100 nejakých 2,5 sekundy a zo 100 na 200 nejakých 5 sekúnd. Tak si to zrátajte. Fuj. Mária skáre, akože ja poznám tieto cesty. A teraz auto má 21 mil už najazdené, čiže 4 mile sme mu najazdili. Zvuk. Ako ak to mám porovnať treba s takou GT3 alebo GT3 RS alebo GT3 v podstate, lebo to je tá iná kategória GT3, GT3 RS, GT2 RS oproti Turbo S, tak vám viem povedať, že rozdiel je v tom, že ak takto sedíte v nejakých s tým GT Porsche, tak skrz všetko sa do vás úplne proste dostáva adrenalin, ako keby vám ho niekto vstrekoval do žily cez sedačku, cez pedály, cez volán, cez všetko sa, tak auto tak chveje úplne a cítite tú energiu, jak do vás ide. Tu v turbe to nie je až také intenzívne, je to cítiť, ale je to trošku tak zaoblené, je to na schvál samozrejme, pretože turbo má byť ten dennodenný super šport a nie GT-čkové, ktoré sú okruhové zbrane, ale tu zas tým, že to má pon štyroch kolies a krúťak brutálny, čo keď tie dvojky RS-ky majú tiež, ale nemajú zadný, ale tie majú len zadný pohon, tak to auto, ja tak jak vidíte, ja to točím s jednou rukou na volante, s druhou držím túto kameru a som prvýkrát v tomto aute a aj tak tu viem ísť palvy, aj keď som z toho vystrelený, ale sme na semafore ďalšom, to znamená, že si dáme ďalší štart, takže plný plyn. Ty kokos, to auto, normálne, to auto sa normálne zakusne do tej zeme. Sa zakusne do tej zeme, fuj ty vole. Zvuk? Je počuť ten zvuk? Jak to turbo? Proste taká GT3, keď točí 9000, tak to úplne peklo. Podobne jak M5-ke tej V10, hej, vysokootáčkové motory sú masaker. Tuto točí 7000, 6800, ale to turbo. Asi zoberte, že vymeníte na tom z vody, respektíve downpipe, dáte s otvorenejším katalizátorom a dáte tomu čip, software upravíte a máte 800 koní. Som videl nejaké videá, nejakí Rusi to urobili. A tie auta sú ešte rýchlejšie, a než o trošku, ale o masaker viac rýchlejšie. Za pár korún, s minimálnymi úpravami, môj hlas. A sme prešli 10 mil a ja už mám hlas vykričaný, len pre ten pocit auta. Ty kokos, takže to len pre niekoho, ak by niekto chcel hovoriť, že toto auto nie je dosť zrušujúce, pretože to nie je GT3 alebo niečo. Ok, ja to dám na sekundu do režimu komfort. Tak, a teraz nám klesli otáčky, sme v režime normál. Toto auto má ešte aj režim vet, čiže režim, keď je súklské podmienky na ceste, buď sneh alebo dážď. Tým, že je to Porsche, tak jak ja stále vravím vo všetkých Porsche, je to tak nadimenzované a úplne krásne prispôsobené, že aj vaša babka, čo nesedela v aute 777 rokov, to viete zapnúť do režimu vet, to znamená mokrá. Možno, že aj tá babka bude mokrá počas jazdy v tomto aute. Ja už určite som mokrý a možno, že už zo mňa aj je tá babka. Ale čo tým chcem povedať, že v tom režime každý na tomto aute dokáže jazdiť. Čiže vy tu máte auto, čo robí štvrťmile za 10 sekúnd a vie na tom jazdiť ktokoľvek. Úplný novorodenec,
čo teraz ešte len ide robiť vodičák, alebo a jednookový byl. Auto má 6 válec, twin turbo, 3,8 objem. Nie je to nejaký veľký motor, samozrejme 3,8 nie je malý motor, ale keď si uvedomíme, že čo sú vlastne kto konkurenti tohto auta, že to sú auta ako Aventador SVJ, McLaren nejaký 720S, Ferrari E8, čo sú úplne masakre auta a zrýchľujú jak keby nebol zajtrajšok, tak toto auto väčšinu z nich porazí a je úplne diskrétne, nikto sa na vás nekúka, pretože je to Porsche, nekričí to do sveta v tejto konfigurácii, čo ani nemá sport paket, to znamená, že nemá športový výfuk a není znížené o 10 mm, lebo to je to, čo vám ten sport paket do týchto Turbo S modelov dá. Ja si myslím, že Turbo S je bez toho sport paketu dáva ešte väčší význam než s sport paketom, pretože toto nie je nejaké agresívne auto, čo to kričí do sveta. Dal som to inak do režimu Sport Plus zas, čo znamená, že sa nám vysunul spoiler vzadu, vpredu aj pod nárazníkom sa vysunul spoiler a auto sa znížilo trochu. Auto sa trošku skozlo! A teraz už len leci. Teraz leci štýlom. Fuj. Jak to zatáča? Ako nedávam ani plný plyn, vám poviem pravdu. Ale ide to. Nemám plný plyn. Ty vole! To je masaker. Niektorí ľudia, a ja som jedným z nich, milujú štvorkolky, teda zadokolky, lebo ja rád driftujem. Ale ja milujem aj štvorkolky, Eva, STIčka, GTRka, pretože to je úplne iný zážitok z jazdy. A sedíme v najlepšej štvorkolke na planéte Zem. O tom nie je absolútne žiaden pochyb. Teraz môžete povedať, a čo Bugatti? A ja vám poviem jednu vec. Konec. Ja som si veľmi dlho myslel, že najlepšie auto na denné jazdenie je Taycan Turbo S. Tak zrýchluje ten zážitok taký z jazdy, taký jak fúfe, úplne je to iné než čokoľvek iné. Ale teraz práve v tomto momente som zmenil názor, pretože to najlepšie auto na denné jazdenie je Turbo S nové. A nepresvedčí ma nikto! Chcem vidieť, že ma niekto posadí do nejakého auta, ktoré zmení môj názor. Že kokot! Tak sa uvidíte, čo to robí. A sme tu. Sme tu, na plný plyn, a teraz sme tam. Ten masaker. A ja tu s jednou rukou stále idem. S jednou rukou. S druhou točím. Ten normálne tu, jak dáte plný plyn. Ja len musím tak, jak celý som, jak do piči cvičím, trénujem, tak všetky tie svaly, čo mám, no len musíte zachytiť toho volantu. Ale stačí sa držať s jednou rukou, ak ste taký frajer ako ja. A povedať si, že díky Bože, díky. Fuj, ty vole, normálne už krči, až mám v ruky. Ja neviem ani, čo mám povedať. Ja by som bol rád, keby som mohol tú kameru niekde dať. Takže čo urobíme teraz? Nájdem miesto, kde zastavíme a dáme si trošku kolečko okolo toho auta, aby sme sa pozreli, lebo v podstate sme sa ani k tomu nedostali. Ty vole, ale jak zatáča to auto. Ja vám musím povedať jednu vec, že turba boli vždycky trošku ľuďmi, ktorí majú radi auta, pozerané sa na turba ako na auta, ktoré nie sú úplne až tá špica tej hierarchie, pretože tak povedať v Porsche je, turbo má byť to auto, ktorom môže jazdiť každý deň, celý deň, v akomkoľvek počasí. Ale ono sa to dá aj v tých nových GT3 a GT2, ktoré ale nie sú štvorkolky. A ja vám musím povedať, že toto auto, čo so mnou robí, máme tu pred sebou pick-up truck, sme na Mulholland Drive, tak jak vždy na našej obľúbenej ceste. Kokos, hlas mi už odchádza. Spotený som, ty vole. Viete čo, dáme to do komfortu, keď sme tu.
pozrite sa tam na ten displej, ja to dám až do toho režimu vet, takže teraz sme v režime mokro, takže to je pre vás, milé dámy, a pre mňa, lebo mne tečie z vajec, aj z ryti, aj z uši, aj z nosa, zo všade mi tečie. Predpokladal by som, že to auto teraz nemá plný výkon, takže dám plný plyn. Áno, nedieje sa skoro nič. Ja jak vravím, Porsche je najlepšia značka na svete, sú najlepšie auta na svete, tá firma vie absolútne presne, čo robí, jak robí, prečo robí to, čo robí a ako to robí. A tak, jak to robí preto, lebo tak je to najlepšie. Tak, jak toto auto jazdí, je najlepšie, ako toto auto môže jazdiť a má jazdiť. Teraz sme zastavili. Čo urobíme v tejto chvíli je, že stiahnem okna. Dáme si dole strechu, pretože je to cabrio. A ideme sa pozrieť na to auto zvonku. Hasta la vista, baby! Hneď nad krásny horský vzduch LA. Poďme sa teraz pozrieť na toto auto zvonku. Jož. Turbo S! Turbo S! Dal som si toto krásne sexy tričko s holými ženami. Biele, aby som sa zladil s týmto autom. Takže ako som vravel, všetky Porsche Turbo S majú od výroby karbonové brzdy. 10 piesík, pozrite sa na veľkosť tých brzd. Ty vole, tie brzdy sú také veľké ako kolesa na iných autách. Niektorí ľudia nemajú radi biele auta, ja mám dvoch kamarátov. Pozdravím týmto Honzu a Charlesa, ktorí nemajú radi biele auta. Nikdy v živote by nejazdili na bielom aute. Ale ja si neviem predstaviť, ako sa niekto môže pozrieť na toto auto konkrétne, tu v tej bielej farbe, s tými žltými strmenými brzdovými. A že si povie, to auto nevyzerá až tak dobre. Takisto, spomínal som ten sport paket, takže sport paket u tohto auta auto zníži o 10 mm. Máte iný dizajn kolies, máte športový výfuk a ten výfuk vyzerá inak. Môžete si to vygoogliť niekde, ale športový paket má takéto dva okrúhle výfuky. Musím vám ale ja povedať sám za seba, že mne osobne sa tento štvoritý, takýto hranatý, páči o mnoho viac. Samozrejme tým, že je to nové auto, je to fakery na najväčšieho typu, pretože tieto konkrétne veci nie sú výfuk, ako vidíte tam dnu, ten výfuk je tam a toto je iba v podstate nárazník. Fake! Ale my žijeme vo svete, kedy všetko už je fake, takže sa to dá prehliadnúť. No a samozrejme, dá sa to vymeniť a dá sa tam dať pekný trojitý ďalekohľad. Tým, že to je turbo, tak to má 4 miesta. GTčka, GT3, GT2 majú samozrejme len 2 miesta. Turbo Porsche má 4. To, ako reálne praktické sú tie zadné miesta, je veľmi akože diskutabilné, lebo ako vidíte, tam by som asi možno dal také malé dve čivavy a aj tebe mi po 20 minútach povedali s prepačením, pane, choďte do piči, bolia nás nohy. Miesta tam není veľa, ale ak máte zmysel pre humor, tak ako mám ja, tak by ste tam v kľude vedeli dať svojich dvojmetrových dvoch kamarátov a zobrať ich na 4-hodinovú cestu skrz republiku. Takže sme dnu. A takto to vyzerá jazdiť na novom Turbo S Cabrio. Noha na brzdu. Start. Zavrieme si strechu, pretože chceme počuť, čo bude Davidko v tomto prípade a hovoriť. Musím inak povedať, že je tu brutálne veľa miesta. Ja som asi pred týždňom sedel v Huracane Lambe a ja sa tam nevojdem. To isté, jak sa ani nevojdem do SLR-ka. Ja si ale myslím, že sa tam dá nakonfigurovať väčšia tá škrupina karbonová, ale tie, čo boli v tých autách, boli pre mňa príliš malé. V týchto sedačkách sa cítim úplne skvele. Pozícia za volantom perfektná. Volant sa nastavuje tuto dole, mám ho najbližšie, ja ho mám rád blízko. Pozrite sa na to, jak vyzerá ten interiér. Vyzerá úplne brutálne v tejto 992 generácii Porsche. Zatáča to nádherne. Konečne mám dve ruky na volante. Taká zmena Mulholland Drive. Koza bobko v novom Turbo S. S týmto ovládačom Drive Mode sa prepínajú režimy v týchto Porsche. Nielen v tomto, ale vo všetkých. Týmto prepínate a tu na tejto obrazovke sa vám to potom zobrazuje. Môžete vidieť, teraz sme tu VET. To je mokrý režim. Normál. Tu ale nie je nikto normálny. Sport. OK. Ale my chceme ísť do Sport Plus. Sport Plus je ten pekelný režim, ten, ktorý vám rozvibruje rodidlá, ak ste žena. A ak ste muž, tak vo vás vyvolá hnačku! Pomeň na to, baby! Porsche. Ešte jedna vec, dám to do manuálu. Teraz sme v manuále, radím tuto padlami. Prevodovky v Porsche, tieto dvojspojkové, radia tak, že ja to zaťahnem do padlo a tá rýchlosť tam je hneď! Aha, takže sme v manuáli Sport Plus a máme pred sebou pick-up. Ale to je v poriadku. Zatiaľ môžeme si povedať niečo k tomu, ako vlastne
sme sa dostali do tejto 992 Turbo S generácie auta, kde to celé začalo. Porsche dalo prvé turbo niekedy v 70-tych rokoch do svojich 911-ky. Vzniklo úplne auto, ktoré bolo rýchlejšie než čokoľvek iné, pretože 911-ky sami o sebe už boli brutálne. A zrazu tam bolo turbo, neviem koľko mali vtedy koní, prvé turbo sa mi zdá, že niekde medzi 200 a 250 koní. No a potom už to šlo aj hore a dlhá doba bolo turbo vlastne tým najvyšším modelom. Bola generácia 996, bola tá prvá, ktorá mala pohon 4 kolies, bola stále vzduchom chladená, 993 bola vzduchom chladená a to bolo prvé turbo, ktoré malo pohon 4 kolies, twin turbo, auta mali 408 koní, myslím, že vyšli v roku 96 vonku a bolo to auto, ktoré bolo iné než úplne čokoľvek iné na celej planéte vtedy. Vy si musíte uvedomiť, sme v strede 90-tych rokov. Vtedy, ak sa povedalo rýchle auto, respektíve najrýchlejšie auto na svete, tak ľuďom vyskočilo buď Diablo, alebo Ferrari F40 a samozrejme potom tam bol McLaren F1, ktorý bol ale niekde úplne inde a ten je úplne inde asi navždy, ale prišlo zrazu turbo, ste zrazu mohli ten výkon používať. Predtým síce bola 959, ale vlastne oni z tej 959 použili tie technológie, aby potom vytvorili 993 turbo. A máme trojku, manuál, trojka, tam plný plyn. Zaregistrovali ste vôbec, že som preradil? Toho padla sa človek len dotkne a tá rýchlosť tam je. Aha, dvojka. Takže sme na semafore. To znamená, že viete, čo sa bude diať. Štart! Takže dám nohu na brzdu, ľavú a spravou, dám plný plyn, potom tu na displeji mi vyskočí launch, potom pustím brzdu a arrivederci. Takže plný plyn, launch. Ty kaká! 160! To bolo 160 km za hodinu. Dúfam, že ste to počítali. Ty vole! Vďaka Bohu za Porsche. Za to, že tie auta vôbec existujú. Toto nemôžete urobiť. Ferrari F8, zadný pohon. Aventador, SVJ-ko, je štvorkolka, ale je to atmosféra, fyzicky obrovské auto, Aventadory sú obrovské, sedíte v Aventadore, to je jak v tom Hamri H1 sedieť, nevidíte koniec auta, aj keď tie novšie, čo majú zatáčanie zadných kolies, sú samozrejme lepšie, ale stále oproti tomuto je to mastodon. Don't mastant je to! Kozenka! Co se kurva deje? A ten zvuk! A ten zvuk. Ja to dám do manuálu. Aha, plyn. Hej, ale keď sme v manuáli, tak je trošku cítiť turbodieru. Takže jak vravím, počkaj. Možno, že teraz to dám ešte do športu, lebo máme pred sebou dinosaura. Ja Cayenne, ale dinosaurus. A vrátime sa k tomu, čo som hovoril o týchto autách, že 996 bola prvá turbo štvorkolka stále vzduchom chladená, potom prišla 996, ktorá už mala vodou chladený motor, 420 koní, tu si možno už pamätáte z hier nejakých Need for Speed a tak ďalej. A tie boli trošku sofistikovanejšie, hlavne už sa tam odstraňoval trošku ten problém toho, že viete, tieto auta majú motor za zadnou nápravou. To znamená, že hmotnosť, lebo motor je ťažká vec, bol sústredený za zadnou nápravou. To znamená, že u tých starších modelov najmä, tie autá boli ako keby proste charakteristika toho handlingu fungovala tak, ako keď kladivo hodíte. Že tá váha je na jednej strane a sa všetko točí okolo tej váhy. A potom, ja som mal niekoľko 911 a 996 napríklad bola veľmi obľúbená normálna kariéra pre mňa, aj keď to bol automat v tom, že jak vy viete pracovať s tou váhou, lebo vy cítite ten motor za tou zadnou nápravou, zatočíte, predok má trochu nedotáčavo, zatočíte, ale potom zrazu tá váha zadku ide, je to nebezpečné pre ľudí, ktorí nevedia, čo robia, pre ľudí, ale ktorí vedia, je to akože úplne iný zážitok z jazdy, lebo sa viete hrať s tým autom, štýlom, akým sa nedá hrať so žiadnym iným autom, lebo žiadne iné auto nemá takýto koncept. Volkswagen Chrobak starý, ale tak to je ritpaľová. A ja kecam, keď tu máme takúto cestu? To je hriek! Uá! To je hriek! Dám do manuálu.
auto do manuálu. Máme tam čo, jednotku. Jednotka je nepoužiteľná, dvojka tiež. Mám tam radšej trojku. Vole. Krása. Vole. Dáme si ešte raz tento malý úsečík, lebo tam nie je žiadna premávka, že plný plyn jednotka. Ty kokot. Cítiš, že predok je trošku ľahší? Ty vole. Masaker! Si videli, jak to zatočilo? Masaker! Masaker! To je... Tu idem pomalšie, lebo... To je masaker. To je masaker. Tam ide o to, že keby som tu presne teraz išiel v tej GT3-ke povedzme, tam by nás to hádzalo do driftu, motor by reval, ale tu ide práve o to, že to auto má tú trakciu a ten krúťak instantný. Veľa čo vám povedať na to. Toto potrebuje človek, čo má rád auta, potrebuje toto auto. Urobíme si ešte jeden prijazd túto cestičkou našou, potom zlezieme z tých kopcov sa trošku ukľudniť, lebo ja som, ja keby mi takto dve elektrody na vajca pripol, rozšľahaný úplne. Myslel som si na sekundu, som si myslel, že som kľudný. Cítim, že nie som na limite toho auta ešte ani zďaleka. Samozrejme, nechcem ísť úplne jak blázon totálny, pretože som v tom aute prvýkrát. Ja si rád zvykám na auta, ale budeme mať aj druhé, ktoré bude coupé a ktoré bude mať ten šport paket. Zatočí. Za to. Je to krásne. Tam jak som dal plný plyn a tá cesta ešte je takáto, že trošku je taká... Takáto. A to auto, normálne cítite, jak máte 4 kolesa, pohon, a to auto je jak taký, to tie jašterice, tie gekoni vyjebany. A jak sa to snaží prisápať na všetko, kde sa len dá. A on sa mu to aj darí a nájde ten grip. Vole, jak to z tých zatáčiek vystrelí. A to je dobré auto. Moje autíčko. Joj. Je to masaker. Je tak neskutočný masaker. Cítite, jak sa zakusáva tá štvorkolka. Je to také, že človek do toho sadne a to auto robí veľa vecí za vás a vy si to len užívate. Kdežto v takej GT3-ke alebo v tých GT-čkách Porsche tam človek musí makať.
Tam človek musí mákať. Čiže ako jazdický zážitok je to také o mnoho intenzívnejšie, čo aj je, lebo tak to je, tak sú tie auta navrhnuté. A dáme si štart, ja tu nebudem kecať. To už neexistuje! Amen, amen, sma, Ježiš, dedek, Zdeněk, babka, citrodeko, cirkulár, všetci, celý tým. Sledujte, jak to ide. To auto ale, s tým čipom a otvorenejším výfukom, je kokos! To musí byť normálne. Raketová palba. Takto si človek jazdí, jedna ruka na volante a takto si krásne ide. Takto si jazdí na turbe človek. A iné auta neexistujú ani veľmi. Pretože čokoľvek, čo je na ceste, vy ste rýchlejší. Ferrari, hociaké, všetko možné, Lamba sú väčšie. Huracán je síce menší, ale nemá turbo, čiže je pomalší. Ferrari, McLareny, všetko majú zadné pohony, toto je štvorkolka. AMGčka, M5-ky, to je o ligu nižšie. Toto je asi najrychlejšie auto na ceste, aké môžete v tejto chvíli mať. Jediné možno môžete povedať, ok, Bugatti. Lenže mi povedzte, toto auto stojí 250 tisíc a Bugatti stojí 2,5 milióna. Ja by som chcel vidieť toho hrdinu, čo pôjde na 2,5 miliónovom aute, tak jak ja idem na tomto tu. To človek musí mať, ty vole, vajca jak dva slony. Nie že dva slony, aké majú vajca, ale jedno vajce je veľké jak slon. Lebo nepôjdete na tak drahom aute. Takto. Tu v normálnej premávke. Semafor. Takže musíme si dať ďalší štart. Inak to nejde. Inak to nejde. Takže dáme si ďalší štart a ja budem držať hlavu tu, aby ste videli, ako mi ju jebne. Ja som taký uvoľnený, ako OK. A budem držať volant. Volant s jednou rukou. Ďalší semafor. Trošku do zatáčky. Cítiť, jak trochu prehrávnu kolesa. Ale to je tak všetko. Plný. Ty kokos! To je masaker. Ale brzdí to, ty vole. To je taký masaker toto auto. Zatáča to. Aha. Uoho! Zatáča, brzdí, všetko to robí. Ja som akurát pred asi dvoma dňami rozmýšľal nad tým, že ak by bolo iba jedno jediné auto na svete, ktoré by človek mal mať, jedno jediné, ktoré by to malo byť. A ja som rozmýšľal nad tým, že možno by to mala byť V10 M5, pretože máte tam ten zvuk jak supersport, ale máte tam praktickosť toho, že to má 4 dvere, 4 sedačky. Tie nové M5 už tak nezniejú, nie sú tak špeciálne, čo sa motoru týka, aj keď zvládnu viac vecí niekedy, ale potom sadnete do takého auta, ako je toto tu, čo keď porovnáte s nejakou novou M8, povedzme, BMWčkou, tak to sa nedá porovnať. Tá M8 oproti tomu, to je auto pocitovo, aké by ste vám dal takto dva valčeky do ruky a chod si zajazd a s tými valčekami držíte volant. Proste je to všetko také nejaké mdlé, utlmené. Tak a ešte, aby som dokončil tú predošlú myšlienku. 996 mala prvý vodochladený motor, 420 koní, potom bola 997, ktorá prišla s 500 koniami, potom 520, potom myslím, že mala nejakých 550, Turbo S, ak prišli modely, alebo až do 600 nejak, neviem, kde boli tie 991, no a toto je nový model 992. Musím povedať, že interiér je nádherný, inšpirovaný starými 911 zo 70 rokov. Je to tu vidieť, cítiť a je to krásne. Kvalita materiálov, to sa nemáme o čom baviť. Ja by som povedal, že tu je ešte možno preciznejšie aj o niečo než v Rolls Royce. To, jak je tá koža, ten stitching tu, keď sa napríklad človek dotkne tohto tu. Ja viem, že
v takomto rýchlom aute, tu hovorím o tom, aký tu je stitching, ale proste to je tá magia Porsche, že oni dokážu všetko. Proste tu, keď sa tohto dotknem s prstom, tak to ani nevyzerá, že to je koža a látka, ale je to, ako keby som sa dotýkal nejakej sochy. Proste to je pevné, tvrdé tu všetko a máte pocit v tom aute, že to takto bude navždy. Dáme si ešte jeden lounge. Toto je asi teraz moje nové najobľúbenejšie auto za poslednú dobu. Dáme štart. Ty vole, tie auta sú tam ešte na križovatke. Všetky. Tie všetky auta sú tam ešte na križovatke. Pozrite, kde sme. My už sme v inej zóne časovej. Pekné autíčko, to mám v ňom dobrý pocit. A páči sa mi ešte aj to, ako je to auto úplne také decentné, nenápadné. Reálne vás má každý vriti, pretože je to Porsche a Porsche sú na každom rohu. Tak poďme si dať ešte raz tú strechu dole. Dať si kolečko okolo tohto krásneho auta. Toto bola prvá jazda v tomto brutálnom, vesmírnom, novom Turbo S. Je to masaker, nič iné sa ale nedalo čakať. Podľa mňa vyzerá brutálne takto v bielej, strecha dole, brzdy žlté. To auto sa dá všelijak našpecifikovať, ako len chcete, ak máte dostatok peňazí. Čo povedať viac? Som zvedavý, aké iné auto tromfne toto auto v zážitkoch voči mne. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi napíšte koment a dajte zdieľať toto video. A dajte hlavne sledovať tento kanál. Pre mňa je to sranda, ja sa tú srandu snažím preniesť vám na obrazovky. Ako vidíte, nesnažím sa veľmi zachádzať do technických vecí a do vecí výbavy a tých všelijakých somarín, lebo to robia všetci na svete, je to dosť nudné. Mne ide u týchto aut o to, aké pocity vám tieto auta dajú. Preto všetky tie auta, ako viete, testujeme v duchu len pre ten pocit. Tak ja dúfam, že ste dostali tie pocity a ten môj podkrv, slzy, všetko skrz túto kameru na vaše videá. Šírte slovo kozie, ukážte to všetkým a my ako vždy sa vidíme pri ďalšom videu. Tak zatiaľ, babies!